Pekný večer. Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí tu dnes zorganizovali, ktorí ma sem pozvali, ale v prvom rade chcem poďakovať všetkým, vďaka ktorým som mohol cestovať. Sú to moji rodičia, ktorí ma v tom podporovali a zároveň vravili, aby som nikam nešiel. Sú to moji kamaráti, ktorí mi povedali, že so mnou nejdú. A preto som šiel sám. Ďakujem vám. Prečo ľudia necestujú? Čo si myslíte? Čo je ten dôvod, prečo ľudia necestujú? Ten dôvod je úplne jednoduchý a dosť detinský. Pretože ich mama nepustí. Smiete sa na tom, ale bol to dôvod, ktorý som najčastejšie počul na to, keď som sa niekoho pýtal, či pôjde so mnou. Všetci mi povedali, vieš, nepustí mama, nepustí frajka, nepustí ma pes, a nepustí ma šéf a nemám peniaze a nemám veci. A o tom práve dneska chcem rozprávať, že jediné dve veci, ktoré potrebujete na to, aby ste čokoľvek dokázali. Ja som si bral cestovanie, vy môžete dokázať čokoľvek iné. Potrebujete mať sen a potrebujete byť dosť tvrdohlavý, aby ste si za ním išli. To sú jediné dve veci, ktoré potrebujete na to, aby ste čokoľvek dosiahli. Môj sen, pretože dokážete čokoľvek. Môj sen bolo Nórsko. Videl som v januári fotky z Nórska, videl som ich na Facebook, všetci poznáme tie úžasné príspevky, kde sú tie krásne fotky z celého sveta a ľudia si tak olajkujú to, zazdieľajú to, niekto im to lajkuje, sú z toho strašne nadšení. Ale ja som si povedal, prečo by som tam nemohol ísť, že sa tam páči, tam chcem tam ísť. Že to bol môj sen, ktorý som si vybral a za ktorý som si šiel. Ďalšia výhovorka, ktorú ľudia radi používajú, je nemám na to peniaze. Nemám na to peniaze. Keď si pozriete, každý deň sú na rôznych stránkach po internete letenky za 5-10 eur do celej Európy. Jediné, čo potrebujete, je ísť na ten internet, nájsť tú letenku, kam chcete ísť kdekoľvek po Európe a kúpiť tú letenku. Čo je to 10 eur? Spiatočná 20. A už ste vycestovali. Pokiaľ máte strach z lietania, tak stále je tu ďalšia možnosť a to je stopovanie. Kto z vás tu niekedy stopoval? A kto z vás niekedy vzal stopára? Ďakujem vám. Stopovanie je úžasný spôsob, ako stretnúť obrovské množstvo rôznych ľudí. Stretnete bohatých ľudí, stretnete chudobných ľudí, stretnete rôzne kultúry, stretnete moslimov, stretnete kresťanov, stretnete Nového, stretnete Slovákov, Poliakov, stretnete obrovské množstvo ľudí a naučí vás to rešpektovať, tie cudzie kultúry, to, ako niekto vyzerá. To, že niekto je ostrihaný ako hipster, neznamená, že je hipster. Takisto, keď niekto je v otrhaných nohaviciach, neznamená, že to môže byť dobrý človek. Boli ľudia, ktorí im pri stopovaní dali sami peniaze. Že si stopár, potrebuješ tie peniaze. A naozaj im ich dali. Ľudia, ktorí ma videli 2 hodiny. Vzali ma do auta, pretože nemali strach z toho, že ich okradnem, zabijem, znásilním. Čiže týmto ľuďom, všetkým, ktorí ma kedy vzali a všetkým, ktorí ste niekedy vzali stopárov, ďakujem vám. Úprimne vám ďakujem. A som rád, že takí ľudia sú a že nás podporujú, ktorí chceme cestovať. Ako také stopovanie vyzerá. Toto je taký expectations. Ako si ľudia myslia, že stopovanie vyzerá? Hej, máte nejaký ten batoh, máte nejaké napísané, kam chcete ísť a stopujete, vysmiatí. Realita stopovania v Norsku vyzerá asi takto. Na tej ceste som sedel hodinu. Hodinu nešlo žiadne auto. A keď po hodine prišiel kamión, tak samozrejme, že mňa zastavil. To je prvé pravidlo stopovania. Nečakajte, že vám niekto zastaví. V 97% prípadov sa mýlite. Nikdy nesmiete čakať to, že vám niekto zastaví. Stačí sa len usmievať a vyzerať dobre. A použiť palec. To sú 3 jediné veci, ktoré musíte urobiť. Keď tam nevyzeráte dobre, tak sa schovajte za batoh. To je táto verzia. Či? Nie? Táto verzia. Čiže toľko k tomu stopovaniu. Pri stopovaní stretnete úžasných ľudí. Napríklad tento pán je ruský kamionista. Predstavte si cestu asi ako Strečno, tak vyzerá presne norská diaľnica. Kopu aut a iba 2 pruhy. Tak som teraz schválne stopoval tak, že tam bol priestor pre autobus, aby sa tam mohol niekto uhnúť, keby mi náhodou chcel zastaviť po tých 4 hodinách, čo som tam stal. Po 4 hodinách zastavil kamionista v strede tej diaľnice. Normálne zastavil celú tú diaľnicu, bolo mu to úplne jedno. Ležiak nestiahol okienko a pozerá tam mňa, pojechaj. Myslím, dobre, čakal 4 hodiny, idem. Tak som k nemu naložil ten batoh, ľudia za ním trúbili, všetci úplne naštvatí, obchádzali ho všeli, ako trúbili po mne, nadávali tam po norsky, niečo mi nerozumel. Úplne v pohode. A tak ma tento pán vzal teda k sebe do toho kamiónu a začal som na ňo, že po anglicky, že ja som proste Marek, som zo Slovenska, stopujem, aký je môj príbeh. A 5 minút som ho takto hustil môj príbeh a on sa ma tak pozeral, pritom samozrejme sa snažil šoférovať. A po tých 5 minútach tak na mňa, že neponímajú. Vtedy som pochopil, že bude to veľmi náročná cesta. Za 6 hodín, ktoré sme spolu strávili v tom kamióne, som sa dozvedel, že je z Ruska, že sa volá Piotr
že robil v baniach a že jazdí na kamióne. A jediná vec, na ktorú sa mal schopný opýtať, že či mám priateľku. Nie, nemám. Takisto prišli sme k najdlhšiemu tunelu, ktorý v Norsku je, a myslím, že aj v Strednej Európe, alebo v Európe. Je to 24,5 km, volá sa Lagdal Tunnels. A vždycky sa stane, keď to najviac potrebujete, že ten tunel uzavrú. Nemáte ako šancu dostať naspäť. Bol som veľmi naštvaný na to, že ja sa niekam ponáhľam, chcem niekam dojsť a niekto si v tom tuneli normálne seriózne nabúra a zastaví celú premávku. Proste niekto z toho fakt dovolí zdržovať ľudí. No a tak tento pán proste bol úplne vkľudný a jediné, čo spravil, vytiahol plynovú bombu, vytiahol rýchlovanú kanvicu, vytiahol 2 hrnčeky, vytiahol 2 lyžičky, vytiahol hnedý cukor, biely cukor, vytiahol perníky, vytiahol čaj a uvaril čaj. Úplne kľudia, z pohodička, nič sa nedieje. A čo chcem povedať týmto príbehom je to, že nech sa kdekoľvek ponáhľate čokoľvek, tak prečo sa ponáhľate? Uvedomte si, že nemáte sa kam ponáhľať. Nevyriešte to tým, že budete naštvaní, že budete v strese. Vyriešte to tým, že budete v kľude. A to ma naučil presne tento pán kamionista, ktorý každý týždeň jazdí do Norska a naspäť 5 dní a sám v kuse. A je to proste pokojný, kľudný človek a žije si svojím kľudným životom. Ďalší príbeh o tom, ako úžasní ľudí môžete stretnúť pri stopovaní. Tento pán, ktorý tam je, po 3 hodinách cesty z neho vypadlo, že nejako tak pracuje na Tomorrowlande. Jak pracuje na Tomorrowlande? Po ďalšej hodine z neho vyšlo, že je hlavný organizátor Tomorrowlandu a má na starosti celú svetelnú show a osvetlenie. Len tak, z ničoho nič to z neho vypadlo. A dívam, že dobre, kámo, OK. Ale úplne je v pohode chalan, ktorý ma vzal, je to Belgičan, a pokecali sme si všetko úplne super. Pritom človek, ktorý má úplne pomerne vysokú pozíciu, ktorý má dosť peňazí, ale stále sú to ľudia, ktorí sú úprimní, otvorení a porozprávajú sa s vami o čomkoľvek. Napríklad o tom, jak na Tomorrowlande ho to moc nebaví. No. Toto je taký ďalší príbeh cestovania a stopal som na kruhovom objazde, čo je úplná sprostosť, ale nemal som iné miesto, tak som stopal na kruhači. Normálne 2 minúty na to mi zastaví dodávka. Veľmi agresívne zastavila vedľa mňa na trávniku. Premýšľam, či ma chcú uniesť, alebo iba zobrať. Nakoniec sme iba zobrali, hej. Bola to nejaká folková kapela, mali tam naložené všetky tie nástroje, bicie a tak, a bolo tam pár ľudí a úplne boli takí v pohode, fajn. A na konci cesty si nejako vypadlo, že je tak trošku slavnejšia kapela folková. Tak som nejako nevedel, kto to je, nejaká Taledajú alebo kto. Vystúpil som a dal som si s nimi ešte pred tým fotku a že oni že udajú na svoju stránku, že koho stretli, že koho vzali. Tá fotka mala 400 000 zdieľaní. Je to najznámejšia folková kapela v Norsku, takže ako nikdy neviete, koho stretnete. A potom to vyzeralo asi tak, že som prišiel do jedného mesta a prišiel za mnou taký chlap. To ty si bol s nimi v tom aute, že? To ty si ten cestovateľ. A ja len, že s kým, preboha, čo sa deje? Ja som nemal internet, tak som nevedel, čo sa deje. No a tak som viacejkrát stával, že nejakí ľudia sa chceli so mnou odfotiť. Akože, len preto, že som s nimi cestoval. Takže to je na tom úžasné, na tom stopovaní, že keď sedíte vo vlaku, čumíte do smartfónu a s niekým sa nerozprávate. Ale pri tom stopovaní je to taká nejaká vaša povinnosť, taká pekná vec sa porozprávať s tými ľuďmi. No a toto je asi moja najobľúbenejšia selfie a najobľúbenejšia fotka z celého výletu. To, čo stojí za mnou, sú nemeckí colníci, ktorí za mnou zastavili a celú hodinu tam stáli, kým prešli všetky kamióny z lode. Čo samozrejme spôsobilo, že mi nikto nezastavil. A potom so škodárostným úsmevom odišli preč. Čo znamenalo, že som musel ísť pešo. Teda nie do Prahy, ale na diaľnicu, ale to je úplne jedno. Čiže selfie s nemeckými colníkmi. Ďalšia vec, ktorú mi ľudia vraveli, ktorí tam niekedy boli, žijú tam a ľudia, ktorí o tom tiež nič nevedia, povedali, že vyžiť v Norsku po 200 € sa nedá na mesiac. Vďakte tomu, že sa to dá. Tento kelímok je z benzínovej pumpy, stále má asi euro a použil som ho presne 12 krát na to, aby som si zalial ovsené vločky studenou vodou. Takže dá sa to vyžiť za 200 €. Úplne v pohode. Ďalšia výhovorka, ktorú ľudia používajú, nemám na to veci. Nemám proste solárnu nabíjačku, nemám na to obuv, nemám na to nič, nemám na to oblečenie a potrebujem také... No. Ľudia strašne riešia, čo majú na sebe a čo potrebujú. Ono je také jedno pravidlo, čo nemáš, to nepotrebuješ. Proste musíš si vedieť poradiť. Najlepšia obuv, neverili by ste, ale najlepšia obuv na cestovanie, na stopovanie, na čokoľvek, čo robíte, teda predovšetkým v lete, je to obuv, ktorá nepremokáva, je lacná, je predyšná a vyzerá dobre. Sú to Crocsy. Či? Nie? Ja som v tých Crocsoch prestopoval 2000 kilometrov. Ako poviem vám, že už trošku smrde, ale
ten princíp chápete. Je to úplne jednoduché a je to jediné, čo potrebujete, ako obuv. Opäť to príslove, čo nemáš, to nepotrebuješ. To človek príde na toto príslove, ako funguje, až keď fakt si niečo zabudne, čo je dôležité. Ja som zabudol slnečné okuliare. To som si ešte myslel, že v Norsku svieti slnko. Nie je to pravda, v Norsku stále prší. Stránka couchsurfing.com. Kto z vás pozná stránku couchsurfing.com? Výborne, pak ľudí áno. A kto z vás už niekoho ubytoval u seba doma cez couchsurfing? Jasné, typickí Slováci. No, nie. Stránka couchsurfing.com, aby som trošku objasnil, je to stránka, na ktorej ľudia zdieľajú svoje ubytovanie. Sú to ľudia, ktorí sú otvorení, väčšinou sú to cestovateľa a radi spoznávajú nových ľudí. Je to úžasná stránka, teda predovšetkým, je to ubytovanie zadarmo. Poznajú to skoro na celom svete a nie je to len o tom, že si kúpite noc v hoteli a ste na tom hoteli. Tí ľudia vám ukážu kultúru, ukážu vám, ako bývajú, ako žijú, čo robia. Ukážu vám, čo jedia, ukážu vám to vlastné mesto. Tá stránka je úžasná v tom, že tí ľudia vám priamo ukážu, ako sa tam naozaj žije. Keď niekto si kúpi letenku do Osla, príde do Osla, stretne tam 1 000 000 muslimov, tak to je všetko, čo z toho vidí. Ale ja s tou stránkou mám veľmi dobré skúsenosti, pretože miesto toho, aby som jedol ovsené vločky každý deň, tak som týždeň jedol takéto jedlo. Len preto, že ten človek vedel, aké to cestovať a povedal, že to, čo si jedol, no nič, spravíme nejakú večeru. Takže skúsenosti z couchsurfingu, miesto toho, aby ste spali niekde vonku v parku, čo sa mi stalo, tak som dostal takúto izbu. Len tak, pretože tu ľudia proste chcú počúvať príbeh, chcú vám pomôcť, pretože oni sami niekedy cestovali. To je ten pán, ktorý ma ubytoval a tu som aj prvýkrát v živote videl, že na streche niekto môže mať fakt trávu. Je to fakt reálne. A keď som sa ho tak pýtal, že ako sa to udržuje, tak možno normálne vyniesiete proste kosačku a chodíte s kosačkou po strechu. Úplne normálna vec, ale ja som to strašne nechápal a povedal som, že prosím ťa, že keď budeš kosiť, tak ma zavolaj. Nestiel som to natočiť, ale pretože som to nechápal. Normálne predstavte si strechu rodinného domu a takto chlap tam chodí s kosačkou. Úplne v pohode, otočí sa naspäť, ale ešte na tej šikmej streche. Ako. Takže je to tiež taká celkom zaujímavá vec na tom Norsku. Dokonca tento pán mal nejakých známych v tej slávnej opere v Osle. Ja som teda dovtedy nejako nepoznal, ale potom som spoznal, čo to je. A dokonca som sa dostal dnu do opery. Na operu, pretože ten pán tam mal známosti a toto je presne to, čo vám tí ľudia cez couchsurfing ukážu. Ukážu vám, ako oni žijú. Dostanete sa na miesto, kde by sa určite nedostali. To je na tom to úžasné. No, tu presne vidíte, ako to vyzerá, keď teda nepoužijete couchsurfing, alebo vám nikto neodpíše a spíte v parku. Takto to vyzerá, keď v tom parku spíte a prší. A potrebujete si usušiť veci. Je to v nákupnom centre na záchode a strávil som tam asi 2 hodiny. Nič som samozrejme neusušil, ale fotka je dobrá. Ne? Čiže to sú takéto extrémy toho cestovania, stopovania a podobných vecí. Ale zase, na druhú stranu, keď som zaspával, tak som mal takýto výhľad. Je to Bergen. Je to, že je to najkrajšie mesto v Norsku. No neviem teda, ale bolo to krásne. Je to proste odmena za to, že ste sa nevzdali, nekúpili ste si noc v hoteli, ktorá stojí 150 €, keďže to bol váš budget na celý mesiac. Ale videli ste takýto výhľad a spali ste tam. Čiže, čo chcem tak odozdať všetkým vám, čo tu ste, je to príslovie, když se chce, tak to ide. Prečo je to po česky? Pretože to znie lepšie ako po slovensky. Ale to príslovie vraví za všetko. Čokoľvek, čo chcete urobiť, to dokážete. Dá sa to. Proste, keď to chcete, tak ten spôsob nájdete. Tu len tak, aby som si tak nakoniec trošku inšpiroval, ukázal, ako tam bolo nádherne a tak, že tam vôbec neprší tam. A to sú fakt pekné fotky asi z 5 dní. Čiže takto to vyzerá v Norsku. Ďalšia vec, ktorú som chcel povedať o Norsku, taká celkom vtipná. U nás je bežné, že sú ohrady so zvieratami. V Norsku si ohradia ľudia domy a zvieratá sú všade okolo. Všade, kde si predstavíte, sú ovečky. Vo vstupnej hale v hoteli, na diaľnici, na odpočívadle, na pumpe. Všade sú ovce. Úplne normálna vec. Ďalšia vec, ktorá je na Norsku celkom zaujímavá a čo mňa veľmi prekvapila, v Norsku nie je tma v lete. Toto, čo vidíte, je fotka o 2 ráno. Takto to vyzerá v Norsku celú noc. Takže pokiaľ plánujete sa akože vyspať, potrebujete tmu, tak s tým nerátajte proste. Nedá sa tam spať. Vonku teda. A ako bolo spomenuté, v tom mojom na Facebooku a podobne, ako som sa prepašoval do lode. Toto je pán český kamionista, ktorý si povedal, že ma teda prepašuje do tej lode. Normálne ma naložil dozadu, zahádzal ma svojimi vecami, ktoré mal v tom kamióne a normálne ma prepašoval do lode. Cez celú kontrolu
Cez ochránku, cez všetko. A ten pán sa so mnou potom podelil o svoju večeru a podelil sa so mnou o svoju kajutu. Len preto, že ma chcel naozaj dostať domov, chcel mi pomôcť. Čiže je to opäť o tom, kdy chce, tak to ide. On ten spôsob našiel, ako ma tam dostať. A takisto veľakrát sa mi stalo, že som nemal kde spať. Nakurát couchsurfing nefunguje úplne tak, že na poslednú chvíľu niekomu napíšte, čau, môžem u teba spať? Nie, tak to rozhodne nefunguje. Podľa všetkého by ste mali by ste napísať ľuďom aspoň tak mesiac dopredu, aby o tom vedeli. No ale späť príbehu. Toto je starý mlyn, ktorý niekto rekonštruoval a keďže som nemal kde spať, tak som sa do toho mlynu nejako možno tak trošku vlámal. Alebo tak trošku, hej. Ako. Čiže áno, aj v starom mlyne sa dá spať. A toto je opäť všetky tie krásne scenérie, ktoré tam vidíte, keď je tam náhodou pekne. A ako som tak postupne cez všetky tie fotky, ako vidíte, prechádzal všetky tie príbehy, tak nakoniec som sa cez to všetko dostal až sem, na to miesto, kde som sa chcel dostať. Je to prekesto len, je to to miesto, kde som sa chcel dostať a čo vám teda chcem odkázať, že svet sa patrí tým, čo sa neposerú. Ďakujem.